Dobre priateľe, ja ma počuš? Verím, že pauzu ste mali dosť dlhú, nám sa podarilo najťažšiu časť prezentácie spraviť, to znamená, že vidíte, čo chceme, aby ste videli. Moje meno je Ondrej, prichádzam zo spoločnosti Luigi. Keby ste náhodou nepoznali túto veľmi známu bratislavskú spoločnosť, možno poznáte jedného z jej otcov zakladateľov, Miša Barlu. To je tu na ten človek, ktorý je na vás blízka. Takže my sme si dnes pre vás pripravili výsledky také nejaké našej krátkej analýzky alebo prípadovej štúdie, kde sa zameriame na takú ľahkú tému, dúfame, že zaujímavú, a to konkrétne na stránkovanie výsledkov vyhľadávania na nejakej webovej stránke. Dobre, skôr ako prejdem k tomu, čo sme vlastne robili, úplne skrátke poviem niečo o Logisboxe pre tých, ktorí to nepoznáte. Už v názve máme nejaký taký toolbox. My teda poskytujeme našim klientom rôzne nástroje na to, aby si mohli oni jednak zistiť, aký dobrý majú svoj search, máme nejakú search analytiku, ponúkame im nejaký autocomplete, alebo teda našeptávač, search engine a podobne. Snažíme sa teda vytvárať čo najlepšie vyhľadávanie na webe. Ono typicky za tý zákazník je povedzme nejaký e-shop, ale nemusí to byť iba e-shop. Máme aj povedzme rôzne bankové portály, prípadne nejaké systémy, ktoré majú nejaký question answering, môže to byť kľudne novinový portál. V podstate kdekoľvek máte nejaké výsledky, ktoré sa oplatí hľadať, tak tam sme my doma a tam sa snažíme pomôcť. Prečo je vyhľadávanie také dôležité? Ono, pokiaľ prídu ľudia, ktorí na vašej stránke a použijú vyhľadávanie, tak oni majú o 70% nejakú väčšiu šancu, alebo robia o 70% viac konverzií. Tie konverzie, to môžu byť typicky nákupy, ale môžu byť aj o tom, že si u vás prečíta celý ten článok, že zostane nejako dosť dlho, dá sa niečo do wishlistu a podobne. Čiže konverzie môžu byť všeličo a tí, ktorí používajú search, tak tí o mnoho viac konvertujú. Dôvod je ten, že oni vedia, čo chcú. Vy pokiaľ im poskytnete obsah, ktorý oni povedzme hľadajú, tak je veľká šanca, že vás nakúpia alebo nejakým spôsobom skonzumujú ten obsah. Vy to môžete viac menej len pokaziť. Môžete to pokaziť tým, že im nedáte tie výsledky, ktoré oni hľadajú, že im nejakým spôsobom znepríjemnite ten používateľský zážitok. A preto je veľmi dôležité, aby ste ten search mali skutočne v poriadku. Mnoho klientov si myslí, že search má v poriadku, až pokým teda nedojdú k našej analytike, ktorá im ukáže, ako na tom sú naozaj. No a teda, čo je také zaujímavé, týchto ľudí, ktorí vyhľadávajú a tých, ktorí vo veľkom potom konvertujú, je skutočne veľa. Je nejaký úplne hrubý priemer mnohých e-shopov, je okolo 30% vizitorov používajú search a títo potom veľa konvertujú. Posledný slide, kde sa vám teda budem snažiť predať našu spoločnosť, potom už pôjdem k tomu, o čom dnes budem rozprávať. Toto je taká ukážka, v ktorej si môžete poklikať. Teda keby to niekoho zaujímalo, tak demo.luigisbox.com. Tu uvidíte nejaký náhľad našej analytiky. Uvidíte tam teda, koľko percent ľudí u vás hľadá, koľko nehľadá, koľko z nich konvertuje, koľko povedzme dostane no resulty, koľko síce klikne na výsledky, ale nenakúpi, naopak, ktoré vaše výsledky, ľudia na ne vôbec neklikajú, nakoľko klikajú, ale nekonvertujú a tak ďalej. Čiže kto by si chcel poklikať, tak demo.luigisbox.com. No a poďme už k tomu, o čo tu dnes budem rozprávať. Teda tá prípadová štúdia o tom, ako by mohlo vyzerať také ideálne stránkovanie na vašej website, alebo na website, ktorú robíte. V základe teda rozoznávame tri typy stránkovania. Snažíme sa dnes zistiť, že ktoré je to najlepšie. Tradičné stránkovanie je to, čo si asi predstavíte úplne prvé. To znamená, že dáte nejaké vyhľadávanie, stránka vám vráti čas výsledkov, povedzme nejakých 30. Vy si môžete pozrieť teda nejakú aktuálnych 30, môžete pozrieť nasledujúcich, môžete skočiť na stránku 2, 8, 200, poslednú. Môžete tam proste ľubovoľne klikať, ako chcete. Infinite scrolling je potom taká nejaká modernejšia verzia, kedy síce sa vám nalobí len 30 výsledkov, ale keď naskrolujete na spodok, tak vám to ono dynamicky plynule dotiahne nejakých ďalších 30 alebo ďalších N a tak ďalej a tak ďalej. Ten používateľ ani nevie, že stránkuje. Loadmore je potom taký nejaký tretí alternatívny prístup. Ono to je niečo ako kompromis medzi tými dvoma. Je to tradičné stránkovanie, kde ale viete ísť iba dopredu alebo dozadu o jednu stránku. A teda svojím spôsobom máte pocit, že si stále scrollujete, ale musíte si do toho kliknúť.
Ja vám skúsim povedať, čo som si o tom na začiatok že prečítal. Ja prichádzam z akademického prostredia, teda vždycky najprv si spravím nejakú analýzu a až potom sa idem pozrieť do dát. Teda keď sa pozrieme na tradičné stránkovanie, tak medzi nejaké jeho hlavné silné charakteristiky patrí to, že ten váš klient má možnosť si, alebo váš používateľ má možnosť vybrať si, či chce vidieť teda nasledujúcu stránku, či chce vidieť poslednú, či chce skočiť na prvú a tak ďalej. Okrem toho, vidí vždy iba nejaký ten zafixovaný window tých výsledkov, tých 30, ktoré som spomínal, teda nevidí všetky, nemusí sa tým nejako veľmi trápiť. Ono je pre človeka o mnoho kognitívne jednoduchšie, dokázať sa rozumieť medzi pár výsledkami. Teda vy sa skôr pozrite na to, či máte nejaké relevantné výsledky medzi tou 30-tkou, ako keby ste ich mali dostať 100 000. Teda, toto je jedna z tých ďalších výhod. Nevýhoda je, že ono to je dosť neefektívne, toto tradičné stránkovanie z pohľadu databázy. Ono, keď idete na stránku, neviem, 7 a máte tam teda tých vašich 30 výsledkov, tak štandardne si potrebujete dotiahnuť 30x7 výsledkov a potom tých prvých 6 stránok zahodiť. To je trošku problém a spomaluje sa to. Taktiež môže byť komplikované klikať na nejaký link 4. a 8. stránka na telefónu. Hovorím, že to problém byť môže, pokiaľ máte dobré proste interface, tak to problém byť nemusí. Ale vždy je jednoducho ťažšie klikať, ako povedzme scrollovať. Pokiaľ sa pozrieme na infinite scrolling, tak tu je výhoda práve to, že či vy ste na druhej stránke, 8. alebo state, máte stále nejaký konštantný čas, ako sa vám tie výsledky loadujú. Už to je teda o mnoho efektívnejšie z pohľadu nejakého backendu. Ďalšia z výhod je, že vy nemusíte vôbec vlastne klikať. Vy si jednoducho scrollujete, koľko potrebujete, čo oceňujeme napríklad najmä na telefónu. Nevýhoda? Je otázka, či to je nevýhoda, ale zatiaľ teda tvárme, že áno, je, že môžete vlastne vedieť iba tú nasledujúcu alebo predchádzajúcu 30 výsledkov, musí to prechádzať postupne, nemôžete si skákať, ako vás napadne. No a taktiež neviete si povedať, že OK, teraz som na stránke 3, tam ma niečo zaujalo, neviete sa potom k tomu mentálne vrátiť, lebo máte iba jeden nejaký dlhý zoznam. Pokiaľ sa pozrieme na ten tretí prístup, tak to je taký kompromis medzi prvými dvoma. Jednak je tu stále zachovaný ten konštantný čas načítavania výsledkov, teda vždy si dotiahnete iba tie výsledky, ktoré potrebujete. Zostáva tu výhoda z tradičného stránkovania, že vždy vidíte iba tú vašu obmedzenú 30-ku a teda viete si to nejako v mysli usporiadať, že či ste našli to, čo ste chceli, bolo to na stránke 3 alebo koľko a tak ďalej. Nevýhoda je, že nemôžete skákať. Môžete iba na nejakú nasledujúcu alebo predchádzajúcu stránku, neviete efektívne dojsť na koniec, na začiatok a tak ďalej. Dobre, pokračujúc v nejakých tých analýzach, sme teda zistili, že tieto tri prístupy nemusia byť úplne rovnocenné. Ukazuje sa taká nejaká veľká štúdia od Etsy. Etsy je portál, ktorý robí s nejakými handmade, myslím, výrobkami. Znie to ako nejaký malý obchodík na Slovensku, ale z pohľadu Spojených štátov je to nejaký web, ktorý je väčší ako nejaká naša Alza alebo niečo. Čiže na takejto veľkej stránke robili ich veľmi známu štúdiu, kedy jednoducho robili ABčko, skúšali tradičné stránkovanie, skúšali infinite scrolling a zistili, že pri infinite scrollingu ľudia o mnoho viac teda browsovali, videli o mnoho viac produktov, ale nevenovali im pozornosť. Jednoducho strátili sa v tom, jak keď si pozeráte Instagram, išli ďalej, na nič neklikali a nič nekupovali. Im išli fakt výrazne dole predaje. A teda výsledok tej známej štúdie je, že zahodili infinite scrolling a už sa nikdy ani nepozreli. Jednoducho nepredávali a to nechceli. Čiže toto je taká nejaká jeho nevýhoda. V čom je ten problém? Ľudia jednoducho si nevedia uvedomiť, že sú na stránke nejakej, nevedia si porovnať tie výsledky, majú ich veľa, stratia sa v tom, začnú zúrivo scrollovať a nakoniec ujdu od vás. To nechcete, podľa mňa. Dobre, teda pokiaľ, to som už asi spomenul, ale teda pokiaľ porovnáte infinite scrolling s tradičným alebo s Hollow Pagination, tak zistíte, že ho nechcete. Preto my sme potom ďalej robili nejakú štúdiu, kde sme sa dívali do dát, to by mala byť tá zaujímavejšia časť snáď, ale do toho sme infinite scrolling vôbec nezahrnuli. Jednoducho verili sme zisteniam, že ľudia teraz nekupujú, nechcú to, a teda v našej štúdii sme s infinite scrollingom vôbec nerobili a v tejto chvíli ho zamietame. Pokiaľ kdokoľvek teda chce so mnou diskutovať alebo niečo, tak kľudne sa prihláste, môžeme, ale my sme sa rozhodli, že infinite scrolling pre nás nie je zaujímavý, pretože ľudia sa pri ňom strácajú. Posunuli sme sa teda náš topic na to,
že či je lepšie tradičné alebo load more pagination. Pre pripomenutie, load more je to, že viete robiť iba next a previous, nič iné. Dobre. Čiže posledný nejaký záver tej analýzy, z ktorého ja teraz možno budem vychádzať, bolo, že tam to jasne vyhral load more. Jednoducho, ľudia mali jednoduchší nejaké kognitívne rozhodovanie, chceli vidieť viac výsledkov, klikli load more. Nechceli, zostali na stránke, kde sú. Výsledok je teda, že to je jednoduchšie, ľudia dokázateľne teda v nejakom jabečku videli viac produktov, aj na ne viac klikali, viac kupovali. Problém ale podľa mňa je to, že z nejakých top 50 e-commerce site v Spojených štátoch používa load more iba 8%. Čiže buď to nepoznajú, alebo im to na niečo vadí. Čiže naša nejaká premisa alebo hypotéza bola, že či teda skutočne je nejaký load more dostatočný, či je preukázateľne lepší. A ako sme to chceli zistiť, pozreli sme sa do našich dát. Tým, že kopec klientov má našu analytiku, my sme si vedeli, teda či už používajú svoj search alebo náš search, my sme si vedeli pozrieť ich dáta. Vybrali sme si teda nejakú množinu 200 našich relevantných klientov, pre každého z nich klient je teraz web stránka. Dobre, nie user, ale web stránka. Čiže 200 web stránok. Zobrali sme si pre každého 2 mesiace aktivity, bolo to rovnaké časové obdobie. Vybrali sme si klientov, kde každý mal aspoň teda 1000 searchov v tomto období 2 mesiacov. Priemer v tej našej množine bol nejakých 17,5 tisíca searchov na website, na klienta. S takýmito dátami sme teda pracovali. Skôr ako sme sa teda pustili do nejakých analýz a tak ďalej, sme si povedali, čo je to pre náš search. V podstate je to takmer, že jedno sedenie, kedy človek dojde, zadá si nejaký vyhľadávací výraz a teda si pozrie prvú stránku, pokliká si nejaké výsledky, vráti sa, pozrie si druhú stránku výsledkov, whatever. Kedykoľvek ale reformuluje query alebo zmení filtre, kedy sa mu refreshnú výsledky, dostane niečo iné, tak to pokladáme za nový search. Je to teda sedenie rozsekané na to, či má človek rovnakú queryu a rovnaké filtre. Pokiaľ toto sedí, tak sme stále v jednom searchi. Či on si kliká vo výsledkoch, či si scrolluje, či si pozrie nejaké detaily, vráti sa a tak ďalej. Dobre, čiže tu sme si povedali, že OK, keď má niekto load more, tak nevieme o ňom povedať, či neskáče, lebo nemôže, alebo nechce. Zobrali sme si teda iba klientov, ktorí majú tradičné stránkovanie, to znamená, môžu proste ísť na nasledujúcu, môžu si skočiť, môžu robiť čokoľvek. A týchto sme nejako, ich akcie sme rozsegmentovali, alebo ich search sme rozsegmentovali. Prvá skupina sú takí, ktorí si zadali query, dostali výsledky, a nešli ďalej v pagination. Buď si niečo popozerali, nejaký detail, buď si išli niečo kúpiť, alebo potom skončili search a reformulovali query, čokoľvek. Jednoducho nepoužívali pagination. Druhý segment sú takí ľudia, ktorí sa hýbali, dávali next, prípadne si klikali cez čísla, to je jedno. Šli vždy iba o jednu stránku dopredu, alebo jednu stránku dozadu. Tretí segment sú takí, ktorí vo svojom searchi použili aspoň jeden jump. Oni kľudne mohli ísť next, potom si skočili na 7. stránku, vrátili sa na prvú, whatever. Čiže máme teda nejaké 3 segmenty, s ktorými sme pracovali. Keď sme sa pozreli, ako alebo koľko percent searchov končí v jednotlivých segmentoch, tak sme zistili, tí modrí alebo všedí, alebo ako to je, to sú ľudia, ktorí vôbec nepoužívali pagination, alebo nepotrebovali. Tých je nejakých 89% takmer. Tí zelení sú takí, ktorí dávali vždy iba next alebo previous, neskákali a zvyšné 1,6% sedení bolo také, ktoré obsahovali aspoň jeden jump. Opakujem, sú to iba ľudia, ktorí používali tradičné stránkovanie a teda mohli si vybrať, či idú dávať next alebo skákať. Dobre, z tohto pohľadu vyzerá, že tí, ktorí používajú, alebo teraz to stránkovanie používajú, tie jumpy až tak nevyužívajú. Pozreli sme sa ešte nielen na searche, ktoré používajú jumpy, ale sme si aj spočítali tie, volajme to kroky, ten next, alebo jumpy. Pretože v searchi, kde človek spraví dva kroky a potom raz skočí, vieme si zarátať dva kroky a jeden skok a tak ďalej. Čiže tu sme zistili, že pokiaľ sa človek má rozhodnúť, alebo pokiaľ tie naši useri sa rozhodujú, že čo spravia, aký page generation krok, tak iba 8,5% z nich použije jump. Dobre, vyzerá to, že tí ľudia to až tak nepoužívajú, dokonca tretina z nich, z tých 8% je takých, že oni sa vrátia iba na prvú stránku. To viete spraviť aj inak, jednoducho nepotrebujete pagination na to, aby ste sa vrátili na top 5, na vrch vašich výsledkov.
Dobre. Máme teda jasný záver, ľudia nepoužívajú proste tradičný pagination, netreba ho, môžeme ho zahodiť. No nie. Prečo by sme im brali nejakú funkcionalitu? OK, tak ju používajú málo. No používajú, keď ju potrebujú, majú ju tam, prečo by sme im ju brali? Skôr ako si zodpovieme túto otázku, tak si tú otázku postavíme trošku inak. Že prečo oni vôbec používajú pagination? No, ja začnem s takým, že silným tvrdením a potom sa ho pokúsim dokázať cez naše dáta. Čiže to tvrdenie je, že pokiaľ je SERPs dobrý a používateľia dostanú tie výsledky na začiatku, tie kvalitné, tak nepotrebujú pagination. Prečo si toto myslím? Najprv si pomôžem nejakým príkladom z Google. Kedy ste si zadali do Google Querinu a potom ste si skočili na 7. stránku. Akože super, aby sme zistili, že čo tam je, tak možno niekto niekedy áno, ale nepotrebujeme to. Vieme, že tie dobré výsledky sú hore a pokiaľ máme pocit, že tam nie sú, tak potrebujeme reformulovať query, lebo sme to možno zle hľadali. Čiže z tohto pohľadu ten load more vyzerá lepšie. Pozrieme si všetky relevantné výsledky, ak nám nestačí, pozrieme si ďalšiu množinu, alebo teda ďalšiu sústránku výsledkov a tak ďalej. Aby sme teda neustali iba pri tom, že ako ľudia klikajú, tak pozrieme sa, že keď už klikajú, čo z toho máme. Čiže to ďalšie porovnanie je, že pagination versus conversions. Opäť sme sa pozreli do dát, ale tentokrát sme si zobrali opäť tých našich klientov, aby sme si ich rozdelili do dvoch skupín. Prvá skupina sú klienti, ktorí majú síce od nás analytiku, čiže my vidíme ich dáta, ale používajú nejaký svoj search. Časť z nich má ten search úplne že super, časť z nich ho má priemerný a časť z nich ho má hrozný. Jednoducho, nemáme na to vplyv, sú to ľudia, ktorí si to robia rôzne, sú to väčší klienti, takže žiadne malé e-shopy, ktoré sú rady, že sú rady, sú to proste naši klienti, ktorí si myslia, že ich search je dobrý. Potom tu máme klientov, ideme sa teraz možno trochu chváliť, ktorí majú náš search a o tých sa staráme, takže dúfame, že ten search budú mať trošku lepší, keďže nám za to platia. Pozrime sa predsa len, ako to vyzerá v dátach. Teraz tu je strašne zložitý graf so strašne malými číselkami. Pre vás je posadné to, že naľavo sú teda, to je ten prvý segment, klienti, ktorí majú nejaký svoj search, napravo sú klienti, ktorí majú náš search. Svetlé. Svetlo modrá, svetlo zelená, svetlo žltá je nejaké, že koľko percent si održí z koláča všetkých sessions a tmavé sú, koľko si održí z koláča všetkých konverzií. Tie prvé dva stĺpce, tie modré, sú teda, že tí, ktorí vôbec nepoužili stránkovanie, teda vidíme, že oni si zobrali nejakých 88%, za koľko tu budeme prizumovať, nebojte. Čiže proste zobrali si nejaké veľké percento zo session, zobrali si nejaké veľké percento z konverzií. Opäť vidíme, že tá majorita je na tých, ktorí vôbec nepoužili pagination, čiže trošku prizumujem. Toto sú vlastne tie stĺpce, prvé dva a prvé dva, opäť naľavo, teda ľudia, ktorí majú custom search, napravo sú naši. Teda vidíme, že tí, ktorí majú custom search, tak 88% z nich nepoužilo pagination, jednoducho nepotrebovali to. Ale títo ľudia, alebo tento segment ľudí, vyprodukoval iba 81% konverzií. Pokiaľ vám 88% tých searchov vyprodukuje 81% konverzií, nie je to úplne super, lebo jednoducho tí, ktorí stránkujú, nakupujú viac. Čiže keď už niekto akože chce nakúpiť, tak proste možno musí pozrieť tú druhú stránku a tak ďalej. Pokiaľ sa pozrieme napravo na tých, ktorí používajú search od nás, od Luigiboxu, tak vidíme, že jednak sme zvýšili percento tých ľudí, ktorí nepotrebovali použiť stránkovanie, to je až 93%, ale zároveň sa nám podarilo dosať do kladných čísel, lebo oni si odriezli z tých konverzií až 94%. To znamená, že podporujem to tvrdenie, ktoré som mal na začiatku, že ak máte ten search nejaký vytunený, o ktorý sa vám niekto stará, tak jednoducho tí vaši klienti alebo vaši useri nepotrebujú až tak stránkovať, dostanú tie relevantné výsledky skôr a keď sú s nimi nespokojní, no tak si dajme tomu niečo reformulujú, ale oni vidia, že na to, čo zadali ako query, tak dostávajú výsledky, ktoré sú nejaké, sú usporiadané, sú relevantné a smerom dole to klesá. Nejdu sa pozrieť až tak na druhú stránku, keď už sú nespokojní, tak si radšej tú query reformulujú, lebo dáme im potenciálne to najlepšie, čo sa dá z toho, čo si im zadali. Teda pokiaľ tieto svetlé a tmavé veci porovnám, tak pre ten segment našich klientov sme zlepšili počet ľudí, ktorí nepotrebovali použiť stránkovanie, ktorí si vystačili s výsledkami na prvej stránke o skoro 6%, konverzie o 16%, čo je super, lebo tí ľudia, ktorí nepoužili stránkovanie, tam začali nakupovať. Teraz, okrem toho, že strašne predávam Luigibox, tak hovorím aj to, že pokiaľ máte dobrý search, tak tí ľudia jednoducho
vám vidia, že dostali tie výsledky hneď, nepotrebujú sa chodiť dívať na druhú, tretiu, štvrtú stránku, pretože dostali, čo potrebujú a tým pádom to buď kúpia, alebo nekúpia. Dobre, takže dostávame sa k takému tvrdeniu, už sme takmer na konci, že to, čo naozaj je dôležité, je to, ako vy usporiadate vaše výsledky. To znamená, že okrem toho, že máte možno na vašej stránke nejaký full text, tak taká moja skromná rada je, že skúste zapojiť aj nejaké historické správanie používateľov, popularitu itemov, to, čo vám zrovna sa, neviem, predáva, to, na čo oni klikajú, to, čo s čím sa kupuje a tak ďalej. Keď to chceme trošku posunúť do nejakého machine learningu, tak použite learning to rank, alebo aspoň nejak nastavte váhy. Váhy na základe popularity, na základe klikania itemov a tak ďalej. Jednoducho, nedívajte sa len na nejakú obsahovú relevanciu tých dokumentov, ktoré vy idete vrácať, itemov alebo čohokoľvek. Dívajte sa aj na to, ako s nimi možno ľudia interagovali, čo sa im páčilo, čo si oni vyberali a podobne. Takže taký úderný záver je, že pokiaľ tí ľudia nájdú, alebo vaši useri nájdú relevantné položky na prvej stránke, vidia, že sú logicky usporiadané, tak nepotrebujú používať Pagination. Čiže teraz neznamená, že máte z vašej stránky vyhodiť Pagination, ale okrem toho, že budete riešiť, že ktorú Pagination, porozmýšľajte nad tým, OK, vy asi v pohode, lebo ste šikovní developeri, ale kopec ľudí, pre ktorých to robíte, tak im poradte, že oni potrebujú sa hlavne zamerať na to, aby im to vrátilo relevantné výsledky. Možno je potom úplne jedno, aké tam budú mať typ linkov, ak dostanú tie výsledky, ktoré potrebujú na začiatku. Čiže nejaké lessons learned, nepoužívajte infinite scrolling, pokiaľ chcete naďalej zarábať aspoň tak, ako predtým, než ste ho použili. Ak ho používate, tak ho možno vymente. Load more je lepšie ako tradičné strankovanie, nakoľko na nejakej tej veľkej štúdii, ktorú kolegovia, myslím, že Benimov, myslím, sa to volá, robili, tak to ľudia im viac klikali, viac nakupovali, pokiaľ nemali takéto rozhodovanie. To je taký ten známy paradox, že pokiaľ dojdete do reštaurácie a vidíte tam kúra na 8 spôsobov, tak si proste radšej dáte šalát. Keby ste tam mali kúra na 3 spôsoby, tak sa dokážete rozhodnúť, lebo to nejaká vaša kognitívna záťaž, alebo mysel proste zvládne takúto kognitívnu záťaž a dáte to. Preto opäť, že nepotrebujete im poruknúť 200 linkov, ktoré oni nepotrebujú, na nasledujúcu poslednú 8, potrebujete im proste ukázať next, ak sú není spokojní s tým, čo vidia teraz. A také možno dôležitejšie zistenie je, že hlavne zoradte tie vaše výsledky, čo možno najinteligentnejšie, čo možno najlepšie. Dobre, pokiaľ vás zaujalo to, čo som hovoril, chcete sa možno k tomu vrátiť, prečítať si viac, tak na stránke Luigisboxu nájdete náš blog o Pagination. Máme tam tých blogov viac, pomaličky sa rozbiehame, čiže kľudne sa pozrite. My sa snažíme tým našim klientom okrem kvalitného serviču dať nejakú ďalšiu pridanú hodnotu a možno poradiť im vo veciach, kde oni idú podľa intuície. No, čo to je, dobre, vidíte aspoň ostatný slide. Čiže snažíme sa im poradiť podľa toho, ako to vyzerá v dátach, nie podľa toho, čo niekto niekde nejako cíti. Dobre, a posledné teda nejaké vzdelenie, ktoré vám veľmi chcem dať, je, že naberáme, pokiaľ chcete robiť so serpčom, pokiaľ chcete robiť s veľa dátami na zaujímavých problémoch, ste povedzme nejakí developeri, bereme juniorov, seniorov, aj starých ľudí, pohoda, nejakých machine learning inžinierov, čiže budeme veľmi radi, keď nás oslovíte. Dobre, to je z mojej strany úplne všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Taká ľahšia téma. Ak sú akýkoľvek otázky, tak prosím. OK. Prosím, Križ, ja som hluchý. Poďme sa potom povedať. Instagram, že kalkulujú na prvú stránku, to na druhú, na tretiu a tak ďalej. A druhá otázka je, že ako je veľká tá stránka? Dobre, čiže otázka bola, či sme sa dívali na to, koľko ľudí na prvú, na druhú, na tretiu a tak ďalej, áno? A druhá otázka bola, že aká dlhá má byť stránka, teda koľko výsledkov by sme mali zobrazovať. OK, čiže koľko ľudí na prvú, druhú, ono to je taký ten klasický longtail, že závisí to určite od domény, keď ti tam nejaký hrubý priemer, ktorý si nepamätám, tak ti asi veľmi nepomôže. Jednoducho klesne to úplne, že longtailovo. Veľa ľudí vidí proste prvé výsledky, takže neviem ti povedať čísla, je to jasný longtail, ktorý strašne padne a potom sa drží pri zemi.
sú vytrvalci, ktorí idú ďalej, ďalej, ďalej. On to závisí veľmi od domény, že keď si pozrieš Pinterest, tak tam asi veľmi veľa ľudí ide na nejakú druhú stránku, z nechána čiť tretiu, štvrtú, lebo tam si pozeraš obrázky. Keď ideš na question answering, kde ťa možno zaujíma nejaká jedna, dve dobré odpovede, tak tam to proste padne rapidne. Dobre, čiže toľko. A druhá otázka, že koľko by sme mali zobraziť výsledkov, opäť, že netuším. Závisí to od domény. Teraz, keď niekto je frontendiak, ja sa tvárim, že som teda, že data scientist, čiže ja sa hrávam v dátach a teším sa, že mi z nich vyšli čísla. Čiže neviem, ako nastaviť klientovi, koľko by mal mať výsledkov na stránke. Určite to závisí od domény, určite sú nejakí developeri, ktorí ti s týmto poradia. Ja sa ospoľujem, ale neviem ti povedať nejaké číslo. Ja k tomu doplním, k tejto otázke, mne to ide na mňa, že čo je dobré mať na pamäti, je ten ako keby window context, hej, že to, čo nie je také zjavné a prečo ten infinite scrolling vlastne nefunguje, je to, že ľudia nemajú ten prirodzený ako keby kontext, že tu mám tých svojich 30 produktov, medzi ktorými sa rozhodujem a viem si povedať, že tých 30 nie alebo áno. A to je plná tá odpoveď, že chceš to mať akože rozumne malé číslo, aby to okno, ten kontext nemali nejaký príliš veľký. Keď to bude 100, tak už vlastne si ich stratil, lebo sa nevieš rozhodnúť medzi 100 vecami, nevieš zamietnúť, ty potrebuješ celú tú stránku akceptovať alebo zamietnúť a to pri 100 produktoch robíš ťažšie, ako keď tam máš dajme tomu 30. Záleží to od domeny, samozrejme. A potom nie je úplne na mieste, keď chcete zistiť, že ako vám to reálne funguje, že automaticky, keď nasadzujete klienta, tak ho to testujete do tej vodnej stránky, že aby to bude najlepšie fungovať. No, to je výborný nápad. To, čo sa dalo AB testovať v srdci, je toho strašne veľa. Doteraz sme bojovali s tým, že my aj technologicky sme ako keby neúplne radi, keď musíme robiť také tie pagination s tými skokmi. A už toto bol problém, že ako presvedčiť klientov, že to tam nemali. Pretože klient akože príde a povie, že on tam chce mať tých akože 20 odkazov na tých 20 stránok, na ktoré sa dá chodiť. A toto je akože náš prvý krok, že sme spravili toto, aby sme teda že mali nejaké kladivo, že nie, takto nerob, lebo vám prichádza takto. Ďalšia vec, že áno, ideme sa akože zaoberať tým, že koľko výsledkov dávať, ako to dávať. Realita je taká, že sú domény, kde napríklad Elektro, kde keď dáš dobrý ten prvý hit, alebo prvé 4, tak si vyhral a nikto tam akože nepotrebuje ďalej stránkovať. Potom sú domény ako Fashion, ktoré sú akože viac vizuálne a tam tí ľudia si to akože chcú prescrollovať a tam má význam uvažovať ten akože kontext toho okna a tam akože záleží veľmi aj do dizajnu, ako je to urobené, ako veľké máš fotky, ako je to nafotené a tak ďalej. Ale hej, akože ideme týmto smerom, ideme robiť ďalšie nejaké ABčka a tak ďalej. Toto bolo prvé, s čím sme bojovali, aby akože po nás klienti nechceli to Pagination, taký ten starý. Ja mám veľmi také fejkový Pagination s tými číselkami, kde na hoci, keď číslo by si klikol, tak by ti to dal iba na next. Otázka je, že či teda vedome klamať klientov a dúfať, že si to nevšimnú, je tá cesta, ktorou chceme ísť. Ale... Áno, to je úzera. Takže stále, že ono väčšinou sme radi, keď presvedčíme klienta, aby zrovna aspoň nejaký taký rozumný krok, povedzme vyhodil to tradičné stránkovanie, alebo nechcel infinite scrolling, lebo ho videl niekde, sa mu to páčilo. Ako hovoril Mišo, ideme po malých krokoch, toto môžeme niekde vyskúšať a budeme dúfať, že nám to neviem, prejde. Takže úprimne, ja som tento zúfalý nápad mal, lebo akože boli sme v stave, keď sme ten pagination fakt, že nemali, hej, že nebol. A mal som aj tento nápad, že tak vždycky vrátim next page, ale akože ono by sa to dosť rýchlo by akože na to tí ľudia prišli, že akože ani nie, že paradox je, že väčšina problémov, ktoré máme, tak nie sú akože, že by tí end useri to mali, ale ten klient, on si proste zmyslí nejakú absurdnú query, ktorú nikto tak nehľadá a keď na tú query neviete vrátiť ten správny výsledok, tak akože tak to nepôjde, hej. Čiže častokrát musíme optimalizovať pre obskúrne nápady nejakého akože vlastníka e-shopu, ktorý chce hľadať podľa nejakého výrazu a ten si väčšinou to prekliká a ten by jasne to prišiel, že mu to nesedí. Ale akože mal som túto zúfalú ideu a potom sme to nejak vyriešili. Jasné, kľudne. Som si hovoril, že
to mi záleží od domény, že či tí ľudia majú pocit motiváciu zdať tie ďalšie stránky alebo nie. Čiže keď sa bavíme čisto o tom, že paginácia versus next previous page, nebolo by zaujímavejšie pozrieť sa iba na štatistiky tých klientov, kde proste je u tých zákazníkov motivácia ísť na tie ďalšie stránky? Že čo používajú, čo by im vyhovovalo viac? Dobre, čiže otázka, ak ju skúsim teda preložiť, bola, že či by nebolo zaujímavé sa pozrieť na to, pre ktoré segmenty alebo pre ktoré typy možno sa aj teda je, má zmysel ísť na ďalšie stránky, pre ktoré stačí dostať na prvej, tak? Hej, alebo vylúčiť z tej štatistiky proste tých ľudí, ktorí naozaj iba si zadávajú ten search, ktorý výsledok, ktorý chcú dostať na tej prvej stránke, že proste vylúčiť tie prvé stránky pre návštevy. Tu mám takú, že úplne že všeobecnú odpoveď. Zobrali sme 200 klientov, tí ľudia, tie sajty boli od nejakého predaja potravín, cez elektro, oblečenie, mali sme tam jednoducho nejaký question answering systém, mali sme tam nejakú lekáreň, čokoľvek, jednoducho strašne široký sortiment a tie čísla tam boli ako keby dosť jasné, že tí ľudia jednoducho, keď to je 93%, že nepoužijú Pagination, tak jednoducho nejaká teda jedna, dve stránky, ktoré by tam boli iné, napríklad špeciálne, áno, vyplávajú nám, môžeme s nimi robiť, ale jednoducho tá masa nezávislá od domeny je taká, že to ľudia takmer to nepoužívajú. Áno, bude trochu iné to číslo pre fashion ako pre neviem, grocery store alebo niečo. V tom princípe, že ten load more, že nikto neskáče, všetci idú iba next. Hej, čiže my sme im umožnili stránkovať ďalej, ak chcú, ale zistili sme, že oni keby nevyužívajú to skákanie, okrem toho, že to je proste komplikované, skomolujú tú stránku, tak to ľudia to ani nepotrebujú, pokiaľ je ten search dobrý. Čiže tak. Dobre, ja myslím, že tam niekde si sa hlasil, OK? OK, čiže otázka je, či sme nejako normalizovali to, že niekto na prvej stránke môže zobrať 40 výsledkov, niekto 10, niekto 100. V podstate, čo som robil je, že díval som sa na keby percento toho, že koľko ľudí prešlo na ďalšiu stránku. Ako keby nezohľadňoval som, že koľko tam tých vecí videl, ale každú stránku som výsledne zobral z nej jedno číslo, z každého klienta. To znamená, že odpoviem trochu inak, že či mal on tých searchov 100 000, alebo mal tých searchov 2 000, tak bral som ako jedno číslo. Čiže naprieč tými klientami je to nejakým spôsobom brané rovnocenie, či je to veľký klient alebo malý klient, ale to, že či videl na prvej stránke 50 alebo 10, toto som myslím nezohľadňoval. Čiže áno, je to dobrý point. Otázka je, ako by sa to dalo normalizovať tak, aby to stále dávalo zmysel, lebo pre nás to je proste, či potreboval ísť ďalej a hlavne, či šiel ďalej alebo skočil. A áno, hej, že je otázka, koľko tých stránok videl. Áno, musel by som sa na tým zamyslieť, toto som nezohľadňoval. Bral som proste iba klientov nejak rovnocenie, nezávislo od toho, koľko mali searchov. Pokiaľ splnili ten threshold, že mali aspoň 1000, boli zaradení do nášho toho experimentu, tak potom boli bráni s rovnakou dôležitosťou. Videl som to stále. Dobre, myslím, že žiadne ďalšie otázky. Ďakujem za vašu pozornosť.